Gotické prvky kostola svätej Kataríny v Handlovej zaujali architektku Zuzanu Grúňovú už dávnejšie. Tentokrát sa zamerala na geometrické tvary, ktoré sú pre obdobie gotiky typické. Pri týchto historických stavbách, hlavne v gotike, je jasné podľa toho, ako tie prvky vyzerajú, že mali určitý spôsob konštrukcie, nejakú geometrickú osnovu. Niečo podobného ako u nás, veľmi veľa ľudí pozná paneláky, tiež tam máte určitý modulový systém. Oni mali niečo podobného a pomocou pomerne jednoduchých prostriedkov, ako bolo obyčajné pravítko, poprípade nejaká, ja neviem, kúsok povrázku, uhlík, niečo ako kružitko, vedeli skonštruovať veľmi zložité systémy. Tak ako tu na kostole môžete vidieť napríklad vzadu tú jedinú zachovanú, tú nádhernú kružbu. Vo vnútri sú niektoré prvky, ktoré sú takéto pomerne geometricky veľmi zložité a to všetko sa dalo pomocou tohoto systému odvodiť. Z gotiky sa zachovalo veľmi málo písomných materiálov o postupnosti prác pri stavbách budov. Je veľmi zaujímavé hľadať nejaké takéto závislosti alebo skúšať porozmýšľať, že ako ten kamenársky majster prišiel akurát na taký tvar, ten lomený oblúk, ako ho konštruoval, prečo je tak široký, prečo má trebárs to ostenie určitú proporciu. No a preto som sa rozhodla, že keďže na tomto, s týmto chrámom už mám nejakú takú, nazvem to, skúsenosť, poznám ho, viem, že je tu veľmi veľa rôznych historických prvkov, ceny, hlavne som sa zamerala teda na tie kamenné články, ktoré sú tu, napríklad tu hneď vedľa máme takúto gotickú rímsu na tých operákoch, a skúsiť urobiť vlastne nejaký obrazový záznam, kresbu, výkres a skúsiť nájsť tieto geometrické proporcie, skúsiť nájsť ten, vymyslieť, že akým asým postupom mohol ten kamenár dojsť práve k tomuto tvaru. Z Fondu na podporu umenia získala prostriedky na projekt zameraný na geometrické analýzy architektonických prvkov gotickej architektúry v Handlovej a v okolí. Bude to publikované, už som robila na tomto chráme v Handlovej, vlastne rozbor toho hlavného portálu, ten je úžasný, krásny, plastický, tiež vlastne gotický. A tam sa ukázali práve tieto závislosti, takže som si povedal, že pozriem sa aj na tie ostatné prvky. Spracujem to takisto do takýchto článkov, ktoré budú vydané aj v angličtine, aj v slovenčine, napríklad aj na pamiatkárskych konferenciách, ako je Bard Contact a podobne. A budem sa to snažiť teda propagovať aj takto prostredníctvom vás, čiže ukázať ľuďom, že nie len to, čo vidia, že teda je to krásne, ale že to má za sebou určitú takú symboliku, určitú aj duchovnú náplň. Kostol svätej Kataríny bol počas druhej svetovej vojny zbombardovaný a zostala z neho iba časť. Pri rekonštrukcii sa nepodarilo celkom obnoviť pôvodnú gotickú geometriu. Bolo to opravené tak, ako vedeli a tak, ako si mysleli, že to bolo najlepšie. A práve preto si myslím, že tento projekt nie je taký, že ja neviem, ja si tu idem len pre veda prevedu, že vymýšľam si tu nejaké geometrické konštrukcie, ale môže to byť veľmi zaujímavé práve pre tých architektov alebo stavebných inžinierov, ktorí budú obnovovať takéto pamiatky.